16. októbra 2021 boli vykonané obci Pribilina a na Podbansku protipožiarne kontroly podľa paragrafu 23 a 24 zákona číslo 314 zbierky zákonov o ochrane pred požiarmi. Tieto protipožiarne kontroly vykonali členovia dobrovoľného hasičského zboru, predtým boli menovaní obecným zastupiteľstvom. Bolo vykonaných 164 kontrol u obyvateľov a 12 kontrol u právnických osôb. Z toho boli 3 závady, ktoré sme dali odstrániť a následnú kontrolu sme určili na 13.11. Závady, ktoré sme našli počas požiarnych kontrol a určili sme na odstránenie pri následnej kontrole, boli splnené v plnom rozsahu. 13.11. v spolupráci s hasičským a záchranným zborom z Liptovského Mikuláša a obvodným oddelením policajného zboru z Liptovského Hrádku vykonáme protipožiarne kontroly aj v osade pod Brehom. Dňa 13.11.2021 pri preventívnych požiarnych kontrolách v osade pod Brehom boli zistené nedostatky vo vykurovacích telesách, ako aj pri dymovodoch. Majitelia boli upozornení a poučení, prislúbili nápravu. Veľké nedostatky boli zistené tiež pri elektroinštalácii a takisto boli na tieto veci upozornení. Dostali sme prísľub, že tieto nedostatky odstránia. Ďalším nedostatkom je prístup ku jednotlivým obydliam, ktoré sa nachádzajú pod Brehom. Na námestíčku sú odstavené vozidlá, kde ťažká technika, ktorá príde na zásah, sa nemá ani kde otočiť. V rámci prevencie sme dávali letáčiky, kde ich vyzývali na uskladnenie a manipuláciu s palivom a takisto starosť o dymovody. Požiarnej kontrole v osade pod Brehom. Ich obyvatelia boli nám veľmi ústretoví, pustili nás do svojich obydlí, aby sme to prekontrolovali a nedostatky, ktoré boli zistené, odstránili hneď na mieste alebo prislúbili, že v budúcnosti už tak konať nebudú. Poznatky z tejto protipožiarnej kontroly nám pomohli oboznámiť sa so situáciou v osade pod Brehom a v prípade nežiaducích udalostí tak predísť veľkým škodám.